Mojím dnešným hosťom je nezávislý kandidát na kandidátke Slovenskej národnej strany, pán Ivan Ševčík. Vítajte u nás. Dobrý deň, vám prejme. Ďakujem za pozvanie. Poďme rovno k aktuálnym vážnym témam a to najviac, o ktorej sa teraz hovorí, sú asi nelegálni migranti. Takže vy ako človek, ktorý sa v prostredí polície pohyboval vlastne po celý aktívny život, takže ako vnímate celú túto situáciu? Je to vôbec možné? Situácia je veľmi zlá, by som povedal až tragická, pretože ak niekto hovorí, že je to zneužívaná téma pred voľbami, tak to nie je pravda. Je to veľký, veľký problém, ktorý nás čaká v budúcich dňoch a bez ohľadu na to, či budú voľby alebo nebudú voľby. Dúfam, že budú a po voľbách sa to vyrieši. Na Slovensku sa rútia hordy migrantov a včera som mal stretnutie s občianskými hliadkami, ktoré normálne slúžia na zelené hranici a chránia našu republiku a suplujú tým štát, tak oni majú informácie, že títo migranti majú vo svojich mobiloch inštruktážne videá, kde doslova do písmena natočené, že choďte na Slovensko, tam sa vás postarajú, tam vás policajti nezbijú a dostanete papier. Takže všetko toto, čo sa deje okolo nás, je riadené, je to koordinované a nie je to nelegálna migrácia, ale je to riadená invázia. No, mnohí z bývalých koaličných politikov tvrdia, že toto všetko zorganizoval Fico s Orbánom, pretože ako je to téma, ktorá by mohla pomôcť akože pri predvolebnej kampani práve Smeru. A vy to vnímate ako? Tak to je, musím povedať, že toto je blbosť, to, čo to rozprávajú, lebo tento problém už vyvstal v roku 2015-2016, keď už Merkelová vykrikovala, že poďte všetci ku nám, my sa o vás postarame. A policajti, ktorí chodili slúžiť do hotspotov do Talianska, ako k moru, a tam prijímali tých migrantov a registrovali ich, tak už vtedy boli prvé náznaky toho, že je to všetko organizované. To znamená, že myslíte si teda, že organizované, že teda je v tom namočená aj naša vláda, súčasná poverená, úradnícka? Vzhľadom na ich nečinnosť a to, čo sa deje, to znamená, že nič nerobia, je možné povedať, že áno, majú v tom prsty. A čo sa týka bezpečnostných zložiek, ktoré máme, máme teda políciu, máme armádu, ktoré by sa priamo teda tam mali zapojiť, z ich strany nemôžu vzniknúť nejaké aktivity, že by teda tlačili na tých tam hore, že teda pošlite nás tam? Myslím si, že nie, pretože zatiaľ tá situácia nie až taká vypukla, aby sa napríklad burili aj ozbrojené zložky, pretože ešte dá sa povedať, že je kľud, aj keď Hamran hovorí, že nie je u nás žiadna trestná činnosť migrantov, je len zatajovaná, takisto je zatajovaná aj ich prítomnosť, však porozmýšľajme 2-3 dní dozadu, koľko bolo správ o tom, koľko je tu nelegálnych migrantov, čo okolo nich robia, koľko ich zase prišlo na naše územie. Skrátka, je to organizované, je to pripravované dlhodobo a musíme tomu nejakým spôsobom začať čeliť. Začali tomu čeliť občianske hliadky, musím povedať, že som teraz ráno dostal informáciu, že normálna civilná hliadka supluje štát a na hraniciach zadržali 110 migrantov. No, skúsme si vysvetliť, čo to znamená občianska hliadka, ako to teda v praxi funguje. Ľudia, ktorým záleží na osude nášho Slovenska, ktorí si ctia naše hodnoty, zásady, tradície, kultúru, folklór, tak začali hliadkovať na tejto zelenej hranici za tým účelom, aby nevnikali na naše územie cez zelenú hranicu migranti a nezaplynili nám Slovensko. Je to tak trošku organizované, pretože títo ľudia sa musia dať dokopy a majú veľkú podporu obyvateľstva z pohraničných oblastí, ktorí sa napríklad o nich aj postarajú. No ale povedali ste, že zadržali 110 ľudí, ale vlastne oni nemajú mandát, aby niekoho zadržiavali. Ako to funguje? Normálne ich zadržali, zastavili ich, skontrolovali ich a zavolali políciu, ktorá si ich prebrala. Bolo to 110 migrantov, 110 chlapov, 110 bez dokladov, ani jedna žena, ani jedno dieťa. No, vieme o tom teda, že ich po Slovensku rozvážajú. Podľa vás, aký má toto zmysel? Je to úmysel rozptýliť týchto migrantov po Slovensku a potom zrazu príde príkaz napríklad na okresné úrady, na krízové štáby, aby sa o nich postarali. Čo vidíte, do volieb nám zostáva ešte niečo trošku viac ako týždeň. Čo sa ešte za toto obdobie môže stať? Tak za toto obdobie sa môže stať to, že môže sem príť ešte veľmi veľa týchto migrantov, pretože, ako som povedal, je to riadené a vidia to nebezpečenstvo týchto volieb pre určité skupiny, ktoré toto podporujú. Sami dobre vidíte, že napríklad aj Američania sú z toho na prášky, keď podporujú tieto progresívne skupiny, len aby nevyhrala súčasná, alebo tá riadna opozícia a nechopila moc do rúk a neurobila rázne kroky voči tejto nelegálnej migrácii.
Teda ak voľby prebehnú a všetko prebehne teda tak, ako ukazujú prieskumy, ak moci sa dostane teda súčasná opozícia, čo si myslíte, čo bude, čo sa začne diať ako prvé v súvislosti s týmito migrantami? V prvom rade treba vyhodiť neschopného prezidenta policajného zboru a prijať rázne opatrenia na zabezpečenie našej štátnej hranice. To znamená úplne uzavrieť, aby sme zabránili nelegálnemu prechodu migrantov na naše územie. Dá sa to, pretože keď sa to dalo v predchádzajúcich rokoch, keď dokázali zavrieť republiku skrz nejakú vymyslenú koronu, dokonca v tej okresy zatvorili, keď dokázali zavrieť hranice skrz Globsek, máme na to sily a prostriedky. Máme armádu, ktorá nemôže cvičiť, lebo nemá kde, pretože plné výcvikové priestory sú cudzích vojsk. Nemá čím cvičiť, pretože všetku techniku sme odovzdali na Ukrajinu, takže máme tu ľudí, ktorých môžeme využiť na ochranu štátnej hranice. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne. Pekný deň.